Potom štvrťfinále, kedy sme dokázali Žiline streliť dva gole, tak sme potom sa rozstrelali. V podstate semifinále s Nitrou bolo obdobne veľmi náročné, ale už sme streľali viac gólov a myslím si, že tento rok sme mali naozaj veľa ofenzívnych hráčov, veľa strelcov, ktorí dokážu dávať góly, aj keď sme ich napríklad nemali celú sezónu, lebo niektorí chodili za kadeto, niektorí chodili za juniorku a tí strelci boli vždy rozložení, takže možno, že v tej sezóne to tak nevyzeralo, ale naozaj sa zídu v jednej peťke dvaja chalani, čo vedia dať gól a dáte k tomu konštruktívneho hokejistu, tak potom možno, že padne viac gólov, ale zase nemyslia toľko na obranu, takže preto aj také divoké výsledky možno boli. Tak ja bych to tak povedal, že už to tak trvá 2-3 roky, že v podstate nebolo to nikdy 8, tento sezóna naozaj bola extrémna v tomto, ale pravidelne hrávalo 5 dorastencov za juniorku, niekedy 4 a tak, ale za doraz hrávali 4-5 kadeti, takže sme na to nejako zvyknutí, tí chalani v týme sú na to zvyknutí, že sa to deje, že v podstate ja píšem večer, sobotu, nejakej 9. zostavu na skupinu, ktorú máme, takže oni sú na to zvyknutí, vedia, že majú každý víkend inú zostavu a možno, že preto nám to nerobí vôbec potom problém aj v play-off, takže sme na to zvyknutí, som veľmi rád za to, že tu dokážeme takto s mladšími hráčmi uspieť v tej základnej časti, že juniorka skončila druhá, my sme skončili druhý, takže myslím si, že to je progres pre tých našich chalanov, lebo ich tlačíme dopredu a zakiaľ to takto vychádza, tak neviem, prečo by sme to menili. Tak v podstate zase si dáme ten jeden cieľ a to je pre štvrťfinále, aby sme mali dlhú sezónu, takže my ideme týmto cieľom vybudovať mužstvo počas základnej časti. Samozrejme znova s veľa kadetmi, aby tam boli, aby sme ich ťahali, aby sme im urobili progres. A potom už naozaj myslím si, že aj teraz v finále hrali 6 kadeti, takže ja verím, že na budúci rok to budú ťahať znova. A takto by som chcel pokračovať, aby to fungovalo čo najdlhšie.